Takže čaute ľudia, ja vás opäť vítam pri hre Minecraft a vlastne pri tomto dieli si ukážeme Campcraft mod. Čiže neviem, kde by som ani začal, ale začnem asi tu, že máte 3 druhy stanov, takýto maličký, čiže najmenší. A vlastne ten má len českú spacívák a lampu a crafting table. Potom máte vlastne takýto tiež, ale tento má pec a už má aj okná. A potom vlastne tie stany sa pomocou tohto Camp Hammer rozkladajú a aj skladajú. A tuto už máte najväčší stan so 4 postelmi a 2 truhlicami, no vlastne veľkou truhlicou a s 2 pecami. Potom vlastne je takýto špeciálny stan, len takýto. A vlastne ten je taký, že on sa vám rozloží, akože záleží, že pod čím. Tuto vidíte, ako mám piesok, čiže by sa mal rozložiť púšny stan. A zvyčajne to vždycky na začiatku blbne, ale keď si všimnete, že ho teraz položím, tak teraz to pôjde. Hurá, vidíte, čiže sa mi rozložil púšny stan. Ja si to takto zase ho dám naspäť. Táto hammer sa vám nemíňa. Ako neničí sa. Potom tu máte rôzne farby stanov, ako vidíte zelené farbivo, modré farbivo a td. Čiže potom, takto vám najprv ukážem, máte tu dvere. Máte aj rôzne druhy stanov, čiže čierny, modrý, zelený, tento džunglový, čo máme my, púšny, zimný, netterový a všelijaké ostatné. Čiže dokopy je ich 7, nie 7, no 10 ich by malo byť a vlastne mal byť ich by 10 a vlastne keď si takto dáte stan, tak môžete si vymeniť, aké vy chcete dvere. Potom sú dva druhy ešte stanov. Je prázdny stan, kde nemáte akože úplne nič. A potom je tento plný stan, kde sú aj tie postele, aj osvetlenie, aj truhlice, no proste všetko. Dobre, no čiže idem sem k najdlhšej časti, alebo neidem zatiaľ sem. Máte tu Anvil. Toto je verzia 1.2.5, lebo tento mod som si stiahol na 1.2.5. A vlastne Anvil ešte v 1.2.5 není. Čiže dáte si sem pokazený nástroj alebo item, alebo no proste tak. Potom sem dáte hammer a takto sa vám to opraví, ako vidíte. Tak, máte nový. Tento hammer sa vám už opotrebováva, ako od toho camp hammeru. No, čiže idem sem. Toto je vlastne grill a oheň. Na tom si môžete opekať zajaca z medveďa, sapalátky, slaninu, no proste všetko. Je to tak, že vlastne si to musíte zapáliť. Vidíte? A potom, keď do toho dáte uhlie a nejaké mäso, tak by to Meso, kde je meso? Tu je. Tak by to malo aj ísť, ale pri tomto veľkom, tak tam musíte mať, takto, nesmiete mať, že takto a takto, ale musíte mať, ani jedno nesmiete mať, ale musíte mať obidve a
Tým pádom, keď sa vám upečie jedno, tak máte dve, čiže dve teraz budú 4, 6 a teda a teda. Ako vidíte, tu sa mi už to opieklo a už 16 zajacov je plný počet, čiže už to tam vlastne, to si ich tu dáme, už to tam vlastne je, no. Ja si to takto všetko vymažem. A vlastne ideme ku zvieratám. Ako vidíte, tak tu máme jelenia. Alebo soba, alebo to je Daniela, alebo hocikoho. Potom tu je mravec. Je to taký divný mravec, ale je fakt taký zaujímavý. Potom som tu mal ešte medveďa a žabu. A tu sa mi podarilo odchytiť aj zajaca, ale ako vidíte, tak tu nie sú. Si nevidíte, lebo je tma, ale nevadí. Ako všimnete, potom tu máte vianočné svetielko. Ale nie. Máte tu lampy. Sú 4 farieb. Červená, zelená, modrá a žltá. Potom tu máte takéto lampy na zem, takéto na stenu a takéto na strop. Vidíte, tu máte na zem, na stenu, na zem a na strop. Potom tu máte takéto rôzne spacie vaky. Záleží aj podľa toho, v akom ste stane, ale tie si ich môžete vymeniť do daného stanu. Slúžia dobre ako... počkajte. Slúžia dobre ako aj spomalovače. Že? Dobre, čo? Ale nie. No dobre, čiže... Dvere som vám ukázal, stan som vám ukázal. Fúha, ešte vám ukážem, že vlastne keď s tým hemrom dojdete a kliknete na to, tak stan sa vám zase celý zloží. Aj vám to vlastne ukážem. Čiže dáte takto a takto máte veľký stan. Potom takto zložíte a to je koniec. Takže toto by bolo k dnešnému videu všetko a teda čaute.